Osobný vlak zo smeru Galanta, ktorý pokračuje smer križovaný nad Dubávom a Trnava pravidelný odchod 16 hodín 10 minút. Príde na koľaj 3. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Osobný vlak zo smeru Galanta, ktorý pokračuje smer križovaný nad Dubávom a Trnava pravidelný odchod 16 hodín 10 minút. Prichádza na koľaj 3. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Stanica Serec. Osobný vlak zo smeru Galanta, ktorý pokračuje smer križovaný nad Dubávom a Trnava pravidelný odchod 16 hodín 10 minút. Prišiel na koľaj 3. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Osobný vlak smer križovaný nad Dubávom a Trnava pravidelný odchod 16 hodín 10 minút. Stojí na koľaj 3 pripravený na odchod. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak zo smeru Trnava. Pravidelný príchod 16 hodín 49 minút, ktorý pokračuje smer Gáň a Galanta, bude z dôvodu čakania na prípoj meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak zo smeru Trnava, ktorý pokračuje smer Gáň a Galanta, pravidelný odchod 16 hodín 50 minút, príde na koľaj 4. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Osobný vlak zo smeru Trnava, ktorý pokračuje smer Gáň a Galanta, pravidelný odchod 16 hodín 50 minút, prichádza na koľaj 4. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Stanica Serec. Osobný vlak zo smeru Trnava, ktorý pokračuje smer Gáň a Galanta, pravidelný odchod 16 hodín 50 minút, prišiel na koľaj 4. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Osobný vlak smer Gáň a Galanta, pravidelný odchod 16 hodín 50 minút, stojí na koľaj 4 pripravený na odchod. Osobný vlak zo smeru Galanta, ktorý pokračuje smer križovaný nad Dubávom a Trnava, pravidelný odchod 17 hodín 10 minút. Príde na koľaj 3. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Osobný vlak zo smeru Galanta, ktorý pokračuje smer križovaný nad Dubávom a Trnava, pravidelný odchod 17 hodín 10 minút. Prichádza na koľaj 3. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Stanica Serec. Osobný vlak zo smeru Galanta, ktorý pokračuje smer križovaný nad Dubávom a Trnava, pravidelný odchod 17 hodín 10 minút. Prišiel na koľaj 3. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém.